Lokalizovali sme to. Mám to. By a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. 13 metrov do cieľa, vchádzam do budovy. When I feel heavy metal. Mám vizuálny kontakt. Dobre, čo tam máme? Sú trhaviny. Mám tu číslo RX189. Počkaj, hľadám to. Pohyb, zostáva len 30 sekúnd. Mám to. Daj dole kryt. Mám to. Mali by tam byť 2 drôty, idúc s základnou doskou a časovačom. Vidím ich. Jeden je červený a druhý zelený. Ten zelený prestrihne. Zelený? Svet nie je čierno-biely. Správny pohľad ti môže zachrániť život.